Viete, ako sa volá exoplanéta, kde nikdy nenastane úplná noc? Je to HD 131399AB, mohutný svet vzdialený asi 340 svetelných rokov v súhvezdí Kentaura. Táto vzácna exoplanéta obieha jednu hviezdu, zatiaľ čo je priťahovaná dvoma ďalšími, čo vytvára uchvatnú scénu troch slnk, ktoré vychádzajú a zapadajú v hypnotizujúcom nebeskom tanci. Každý deň prináša meniace sa oblohy maľované zlatou, červenou a fialovou farbou na rozdiel od čohokoľvek, čo môžeme vidieť tu na Zemi. Vedci tvrdia, že obežná dráha je kvôli vplyvu všetkých troch hviezd krehká a ide o známy problém troch telies, o ktorom sme sa mimochodom bavili v jednom mojom livestreame. Ak ťa bavia videá o objavovaní v astronómii a vesmíre, daj mi prosím odber na môj YouTube kanál a sleduj facebookovú stránku Obdivuhodný vesmír.